Takže ahojte kamoši, ja tu len tak sedím dneska, oddychujem mojou obľúbenou labkou. Na tablete si pozerám nejaké správy, čo nové videá, ale ty kokos, to je katastrofa, čo sa deje vo svete, ľudia. Zapnem správy, samé hádky, vojny, vraždy, ty kokos, nepokoje všade. To je niečo nenormálne, čo sa deje. Ako keby, ja neviem, ako keby ľudia sú k sebe zlí, už ako keby, ja neviem, to nechápem. Takisto tieto sociálne siete, zapnete Facebook, niekto dá nejaký príspevok, tie komentáre pod tým, to je niečo neskutočné, to je hrozné. Akí sú tí ľudia zlí k sebe, fakt. Najlepšie je už ani radšej nepozerať správy, nič. A ten Facebook, Instagram a tieto sociálne siete radšej aj nezapínať, lebo fakt, ja neviem, kde sa to v tých ľuďoch berie, taká zloba. Nechápem to, fakt. Neviem, či sa to iba mne zdá, alebo je to tak, že je to čoraz horšie. Fakt, že to pôjde len k horšiemu, sa mi zdá. To... Neviem, kam tento svet speje. Neuveriteľné niečo, fakt, akože. Ja som rozmýšľal normálne, že zruším Facebook, Instagram, všetko. Poruším to a ani tam nepôjdem, lebo keď tam idem, tak a vidím tie komentáre, tie príspevky, tak normálne, ja neviem, či ide byť koniec sveta už, alebo čo sa to deje s tými ľuďmi, ja neviem fakt. Namiesto toho, aby ľudia si pomáhali, boli k sebe milí, dobrí, žijeme takú dobu, ako žijeme, tak mne to príde, že to je čoraz horšie. Tí ľudia, ja neviem, ja to proste nepochopím. A zase, nie všetci sú takí. Minule sa mi napríklad stalo, bol som v Tesku a vedľa mňa parkovali takí starší manželia. Mali také novšie auto a ja som si dával nákup do auta a za chvíľočku prišli aj tí manželia tiež s nákupom do auta a pribehol k tým taký mladý chalan a povedal im, že veľmi ma to mrzí, nehnevajte sa, ja som vám nabúral auto. Ja som už čakal, aká ide byť reakcia, že zase ide byť hádka, krik a neviem čo. A na moje prekvapenie tá pani mu povedala, mladý pán, netrápte sa, to sú len plechy, to je len auto. Hlavne, že sa nikomu nič nestalo, máme auta poistené, spíšeme poistku. A ja som nechápal, čo sa stalo zrazu, že ľudia sú k sebe takýto milí. Na to ten pán povedal manžel tej pani, že presne tak, mladý pán, nebojte sa nič, nemajte z toho nervy, nestresujte sa, vypíšeme papiere na poistku a bude dobre, hlavne, že sa nikomu nič nestalo. Ja som sa nešiel spamätať z toho celý deň, že som toto zažil, že namiesto nádavok a kriku boli ľudia k sebe takýto milí. Fakt, bolo vidno na tom chalanovi, že mu odľahlo. Tak som bol z toho úplne prekvapený, že mal šťastie, že natrafil na takýchto ľudí, lebo keby to bol niekto iný, tak to by bola hádka, krík, nadávky. Toto ja nepochopím. Takisto do mňa na križovatke som stál na aute. Pršalo, auto za mnou nedobrzdilo, vletelo do mňa dozadu. Vystúpim z auta, ten pán začal, že prepáč, nič sa nestalo. Máme poistky, vypíšeme papiere. Auta máme poistené, v pohode. Ale ako niekto môže byť taký, ja neviem, tí ľudia, fakt, ľudia, ja neviem ako vy, ale zapnite si Facebook,
Pozrite si tie príspevky niektoré, pozrite si pod tým komentáre. A neviem, či tí ľudia už... Ja neviem, čo sa tu deje s tými ľuďmi. Ale to neviem, toto minulé som zase zažil, keď na páni predávačku za pokladňou chlap do nej vyskakoval, že jej to všetko dlho trvá. No, ty kokos, to akože sadni si do tej pokladne a vyskúšaj si to sám. No neviem, to fakt akože ľudia. Fakt, čo tu čítam, čo tu pozerám, to je niečo nenormálne. Nič dobre tam nie je nikde, nič. A príde mi to, že to je zo dňa na deň horšie. Začal nám nový rok, už máme po sviatkoch. Tak ja vám všetkým želám, nech natrafíte na samých dobrých ľudí, nech sa vám všetko zle vyhýba. A nech sa vám darí, nech ste zdraví hlavne. Len toľko som chcel. Ďakujem vám a ahojte.